Počul jsi? Počul jsi? Čo? Kto skúša? Víš, kto to je? Asi biskup. Arcibiskup. Nie je náhodou neapolský? Ten nový. Praje strašne veľa žiada. Brat Josef, vedel som, že tu raz budeš. Nie si nervózny. Keby si zabudol. Ďakujem. Závidím ti. Uvidíš, o rok tu budeš stať ty a ja ti budem ministrovať. Hej, dúfam. Ako to ťahá. Ne, čo sa čuduješ? Je naopak. Ponáhľaj sa. Zdržali sme sa. Ec autem scripta sunt ut credatis quia Iesus est Christus filius Dei et ut credentes vitem habeatis in nomine eius. Laus tibi Christi. Čo chcete od otca Josefa? Nech nás lieči. Chceme áno, vie lietať. Videl som ho. Poďme domov. No. Videli ste to? Rýchlo! Otec Jozef! Lieta! Náša! Odlieť pozrieť! Otec Jozef! Uvidíte! Zázrak! Uvidíte! Je to zázrak! Lieta! Poďte zrozumieť! Videli ste to? No, toto! Lieta! Dobre, prosím vás všetci pojednom. Prosím vás pekne. Neviem ako, ale videl sa aj 2 metre. Dobre, verím vám. Naozaj. Naozaj vám verím, naozaj.